Ahojte priatelia, tak vítajte pri ďalšom videjku, v ktorom vám chceme ukázať, ako si zarobiť na našom serveri aj bez role whitelisted. V prvom rade budete musieť sa dostaviť na náš job center, kde môžete nájsť vyše 20 ľubovoľných prác, ktoré si náš developerský tím pre vás pripravil. A v dnešnom videjku vám chceme ukázať práve ako si zarobiť ako farmár. V prvom rade sa budete musieť na dané miesto dostať, kde sa u tohto NPCčka môžete aj prezliecť. Po prezlečení si od NPCčka vypýtate auto, teda respektíve traktor, ktorým sa dostanete na miesto, teda k polu, na ktorom budete orať. Teraz môžete vidieť, ako proste si vyberiete pekne iba lopatkou prídete na pole, tuto si pekne pokopete, pozbierate úrodu a následne úplne jednoducho nasadnete, odidete a pridávajte sa k nám. Spolu sme Matrix RP.